Koľko to bude potom dokopy? 110. 110. OK. Katka je kurva, berie si ho do pazúr. Šampons a krevety som je vobchal do zadku. Ultra sú dojebaní, trasú sa jak v škole. Keď učiteľ kučka dôjde na tehelné pole. Futbala chlás, futbala chlás, futbala chlás, iba futbala chlás. Ja som dobrá kobra, na mojom kare kurva. Polu. Tancoval som v klube a drink som mal v hube. Ej, čistá fantázia. Keď som vo vode, tak ostávam v kľude. Ej, čistá fantázia. Od úveru k úveru už ma to nebaví. Nestíham to platiť a nedajú mi baby. Kurvy na priváte, tie budú legál. Faktúru za to, že som ich pojebal. Dám do nákladov za volebný program. Miluje, keď má v papuli môj orgán. Som prezident, baby. Som prezident, baby. 1979 rok, kedy som prišiel na svet. Mladý čavo s tomačou, razil som si cestu vpred. Pre niekoho nula, pre niekoho král. V živote som zažil množstvo vyjebaných drám. Fanúšikom ďakujem za všetku tú podporu. Nikdy na to nezabudnem, zoberiem to do hrobu. Každý inak zarába, nie? A darí sa teda? No, darí sa, ide to zatiaľ.